Prorok Izaiáš hovorí vo svojich spisoch a apeloch na svojich súčasníkov o tom, že je potrebné starať sa o ľudí a že ten rituálny rozmer pôstu nie je až taký dôležitý. Že netreba prinášať obety, oddávať sa rituálom, ale že treba slúžiť ľuďom. Myslíš si, že je to stále aktuálna výzva? Nám bolo povedané, že chudobných ľudí budete mať vždycky medzi sebou a to sa stalo aj v tejto zdanlivo veľmi bohatej a prepichovej luxusnej spoločnosti. Pribúda nám ľudí, ktorí žijú na pokraji spoločnosti a ktorým nemá kto pomôcť. Išiel som po meste a videl som tam žobráka. Obišiel som ho a mal som také nepokojné svedomie, ako väčšina ľudí, ktorí sú veriaci a cítia potrebu tomuto chudobnému človeku nejako rýchle pomôcť. Čo robím v tejto dobe ako človek v cirkvi je to, že už mám strechu nad hlavou, alebo mám pre týchto ľudí inštitúciu, domov, kde dostanú nielen chlieb, polievku, jedlo, teplú posteľ, televíziu, ale predovšetkým to, že ich niekto pozná a niekto ich má rád. To je duch toho Ježišovho programu, že treba sa starať o chudobných, ktorých máme stále medzi sebou. Vedomie si nevyliečíme tým, že dáme žobrákom nejakú korunu, alebo že budeme kupovať časopis Notabene, ale tým, že im povieme adresu, kam majú ísť.